Poďme naspäť k manuálu. Nie som celkom zodpovedný za to, čo sa tu teraz bude diať. Snažím sa držať toho, čo je napísané v manuáli, ale niekedy má Duch Svätý svoje vlastné cesty. Strana 77. Žalm 103 alebo 102. U nás v ruštine je to Žalm 102, v anglickej Biblii je to Žalm 103. Verš 2. Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits. Dobroreč, duša moja Pánovi, a nezabúdaj na žiadne jeho dobrodenia. Nezabúdaj na žiadne jeho dobrodenia. Existujú celé denominácie, ktoré zabudli na jeho dobrodenia. Uzdravenie nie je možnosť, varianta alebo voľba. Niektorí ľudia mi hovoria, ale bratu, spasenie je dôležitejšie ako uzdravenie. Vo večnosti áno. Ale pre chorého človeka nie. Potrebujú uzdravenie. Ešte nechcú odísť z tohto sveta. Z nejakého dôvodu si ako ľudia myslíme, že si musíme zvoliť. Nikdy by sme nemali rozdeľovať to, čo Boh spojil. Nepotrebujem si vyberať medzi spasením a uzdravením. Lebo Boh hovorí, nezabúdaj na žiadne z jeho dobrodení. Nepotrebujem si vybrať jedno alebo druhé. Ja si ich zoberiem obidvoje. Toto je Božia vôľa. On ich spojil dohromady. V písme ich Boh vždy dáva dohromady. Nikdy neoddeluje spasenie od uzdravenia. Prečo by sme to mali robiť my? John Lake zvykol hovoriť. Nikdy som sa nebal povedať človeku, ktorý sa práve znovu zrodil, že bol v ten okamih aj uzdravený. Mali by sme byť schopní učiť ľudí ešte predtým, než tí ľudia sú spasení. Toto všetko sú Božie dobrodenia. V okamihu, keď sa podriadíte panstvu Ježiša Krista, toto sú všetko veci, ktoré prídu zároveň s ním. Biblia hovorí, že ak nám Boh daroval Ježiša, či nám spolu s Ježišom nedaruje všetko, čo je potrebné pre život a zbožnosť. Ježiš bolo to najlepšie, čo Boh mal. Boh nemal nič väčšie. A ak nám Boh dal Ježiša,
tak istotne nám neodoprie už potom nič. Ak nám dal Boh Ježiša, jeho najvzácnejšie, tak samozrejme, že nám daruje aj všetko ostatné. Nemáte, pretože neprosíte. Ja by som to povedal ešte takto. Nemáte, pretože neveríte. Úroveň Boha vo vašom živote je určená tým, čomu veríš práve teraz. Máš to, čomu veríš. Možno, že je mnoho, o čom vieš, ale máš len to, čomu veríš. Ak nemáš všetko to, o čom ti Boh povedal, že je tvoje, tak nemeň slovo, ale meň to, čomu veríš. Bolo to do teba vložené v okamihu, keď prišiel Ježiš. Ježiš priniesol všetko, čo mal, so sebou. Kenneth Hagin zvykol hovoriť takým ľuďom, ktorí mu hovorievali, mám všetku vieru na svete. Hagin im odpovedal, možno, že máte pravdu. Máš všetku vieru na svete. Ale tvoj problém je, že sa musíš naučiť, ako ju nechať aj fungovať. Musíš nechať svoju vieru pôsobiť, nech účinkuje. Potrebuješ dôverovať Bohu vo väčších veciach, že ťa môže použiť viacerými spôsobmi, aby ti ukázal cesty, ktorými požehnáš viac ľudí. Teraz, keď máme internet, môžeš sedieť tu, doma, priamo v Kieve a pritom sa dotknúť celého sveta. Môžeš mať webovú stránku a môžeš tam ponúkať modlitby za ľudí. Daj im e-mailovú adresu alebo telefónne číslo. Nepotrebuješ na to ani robiť reklamu. Boh ukáže ľuďom, kde sa nachádza tvoj web. Niektorí Boží služobníci sú veľmi dobre známi po celom svete. A poviem vám jedno svedectvo. Neviem, ako to Boh robí. Keď píšete e-mail, musíte tam napísať, komu to má ísť. Potrebujete e-mailovú adresu, aby ste to mohli tomu človeku odoslať. Je to tak? Toto vie každý. Keď vám niekto píše e-mail, tak to ide na vašu e-mailovú adresu. Nepríde to na moju e-mailovú adresu. Je to tak, že? Ale toto sa stalo. Dostávam e-maily, ktoré sú posielané iným služobníkom. Dostávam e-maily, ktoré sú posielané do uzdravujúcich izieb, sú posielané Bennymu Hinovi alebo Reinhardovi Bonkemu. A ja neviem, ako sa dostanú ku mne. Nedáva to žiadny zmysel. Keď sa pozriete na to políčko, komu sú poslané,
tak je tam napísaná ich adresa. Ale dostávajú sa do mojej e-mailovej schránky. Nerozumiem, ako sa to deje. Ale vždy je tam prosba o modlitbu. Alebo tam píšu ľudia, ktorí chcú byť vytrénovaní v uzdraveniu. Píšu tam pastor Benny alebo brat Reinhardt. A ja im musím písať späť a odpovedám im, je mi ľúto, ale váš e-mail sa nedostal tam, kam ste ho poslali. Ale volám sa Curry Blake a môžem vám pomôcť. Boh toto robí. Nepotrebujete byť slávnym. Nemusíte mať všade plno reklám. Ján Krstiteľ nemal príliš veľa reklamných tabúľ. Nemal najúžasnejšiu budovu v celom meste. Nemal nič z toho, o čom sa vás dnes snažia ľudia presvedčiť, že potrebujete. Všetko, čo mal, bolo posolstvo od Boha. A on sa pritom skrýval v púšti. A Boh k nemu privádzal ľudí. Ak máte posolstvo od Boha, môžete sa pokúšať skrývať, ale Boh vie, kde ste. A on na teba ukáže. Privedie k tebe ľudí. Ty sa staraj len o to, aby si mal posolstvo od Boha. Netráp sa, ako získaš publicitu, o ktorej ti hovoria, že ju potrebuješ. Mnohí mladí služobníci sa ma neustále vypytujú. Brat Curry, ako mám začať svoju službu? Najprv mi musia vysvetliť, čo tým vlastne mienia. Poviem im, ak tým myslíte to, ako sa stať slávnym, ako robiť správne marketing, tak to neviem. Ja som takéto niečo nikdy nerobil. Ale to nemá so službou nič spoločné. Všetko, čo potrebujete, je to, aby ste mali posolstvo od Boha. Milovať Boha a milovať ľudí. Ak budete milovať Boha a ľudí, Boh ti privedie do cesty milión ľudí, pretože chce, aby všetci ľudia boli milovaní. A tak jednoducho začni hovoriť Božie slova. Pred pár rokmi som pripravoval celonárodnú konferenciu v Amerike. A moja dcéra mala automobilovú nehodu. Она попала в аварию на машине. She was coming home late at night. Prišla domov neskoro v noci. My wife and I were already in bed. So ženou sme už boli v posteli. And about 3:00 in the morning. A okolo 3:00 ráno I got a call from the hospital. Som mal telefón z nemocnice. Said your daughter's been in an accident. Povedali mi, vaša dcéra mala haváriu. She had a wreck about a little before midnight. Okolo polnoci nabúrala s autom. Bolo to na pustej ceste. Auto sa jej začalo šmýkať po ceste. Prevrhla sa s autom a 6-krát sa s ním otočila. Vymrštilo ju to z auta a 3 hodiny ležala uprostred cesty. Až kým niekto neišiel okolo a neuvidel ju tam. Stalo sa to len kúsok viac ako 1 kilometer od nášho domu.
To, čo ma na tom najviac trápilo, bolo to, že som si neustále pripomínal, že bola takmer kilometer od domu. Ležala tam na ceste a krvácala, až na to skoro zomrela. Polámaná. A ja som pritom ležal v posteli a nevedel som o tom, že tam leží a môže zomrieť. Ale namiesto mňa ju objavil niekto iný, vzal ju do nemocnice a policajti mi zavolali. Spýtal som sa, ako sa má. Ten človek mi povedal, nemôžem vám to povedať po telefóne. Môžem povedať len to, aby ste prišli čo najrychlejšie. Bola to tá dcéra, ktorá mi vypadla za mladí z okna. So ženou sme sa rýchlo obliekli a žena sa ma spýtala, myslíš si, že bude v poriadku? A všetko, čo som povedal, bolo, v mene Ježiš bude žiť a nezomrie. Nepripustil som si do hlavy nejaké iné myšlienky. Nedovolil som svojej mysli, aby rozmýšľala nad niečím iným. Počas toho, ako som šoféroval, som držal ruku žene a hovoril som jej, bude žiť a nezomrie. Keď sme prišli do nemocnice, tak nás zobrali na ARO. Najskôr nás k nej nepustili, len sme čakali v nejakej miestnosti, kde boli odložené jej šaty, veci. Robili jej rentgen a všetky možné druhy vyšetrení, aby zistili, ako veľmi je zranená. A potom nám povedali, že ju privezú sem do tejto miestnosti, aby sme čakali. Pamätám si, ako som tam stál, modliať sa, obzeral som sa po miestnosti hľadel som na stôl a videl som hrbku šiat. Uvedomil som si, že to sú jej šaty. Museli ich rozrezať, aby ich moje dcére vyzliekli. Šaty boli celé postriekané krvou a bolo na nich sklo. Pamätám si, že tam bolo tak veľa krvi. A potom nám povedali, čo sa stalo. Že ju vyhodilo cez predné sklo. Potom prišiel policajt, aby sa s nami porozprával ešte predtým, než ju priviezli späť. A povedal nám, vaša dcéra žije. A to je zázrak. Povedal, nikdy som nevidel, že by niekto prežil takú haváriu, akú mala vaša dcéra. Videli sme tú krv a sklo a vaša myseľ sa snaží predstaviť si, čo sa stalo. A okamžite vidíte tvár svojej dcéry, ako je rozrezaná na kúsky. Ale nemohol som dovoliť svojej mysli, aby zostávala na tomto. Takže keď ju priviezli späť, začali ju umývať a k počudovaniu jej tvár bola na 100% v poriadku. Mala zlomenú panvu a bedernú kosť. Mala aj zlomený členok
Ale okrem toho nemala žiadne iné zranenie. Nebola nikde porezaná od skla, nejaké rany, nič. Stále bola pokrytá krvou. Urobili jej rentgenové snímky a pozerali si ich. O mesiac neskôr som mal naplánovanú cestu do Afriky. Dcéra bola pri vedomí, rozprávala sa s nami. Lekár nám ukazoval rentgenové snímky. Povedal nám, vidíte toto tu? Toto je jej panva. Mala by vyzerať takto. Ale teraz vyzerá takto. A v strede panvy ste mohli vidieť medzeru, ako bola panva rozlomená na poli. Prvú vec, ktorú sa naša dcéra Rebeka spýtala, bolo toto. Ako dlho bude trvať, kým sa to uzdraví? Lekár povedal, to môžu byť celé mesiace. Odpovedala, ale budúci mesiac my predsa ideme do Južnej Afriky. Lekár povedal, v žiadnom prípade nepôjdete do Južnej Afriky. Rebeka na neho pozerala a povedala, ja pôjdem do Južnej Afriky. Moja žena a ja sme videli ten rentgenový snímok. Tá zlomenina bola veľmi jasná. Menej než o 24 hodín som mal začať našu národnú konferenciu. Takže som vôbec nespal. Dcéra úplne rozbila auto mojej ženy. Takže sme museli ísť do požičovne požičať auto pre moju ženu, aby mohla pomáhať pri organizovaní konferencie. Mladý muž, ktorý bol v požičovni aut, bol študentom biblickej školy, nie našej, ale inej biblickej školy. Povedali sme mu, že práve rozbiehame konferenciu, že bude vysielaná cez internet, že to budú pozerať tisícky ľudí. A mladý muž sa spýtal, na akú tému budete kázať? Neviem. Spýtal sa ma, ani nie o jednu hodinu máte kázať a neviete, čo budete hovoriť? Povedal som nie. Spýtal sa, a nedesí vás to? Ja na to nie. Povedal, toto by som nedokázal. Musel by som predtým študovať celé mesiace, aby som si pripravil niečo, čo by sa potom mohlo vysielať. Povedal som mu, nemám starosti o to, čo budem hovoriť. Naplnil som svoju mysel a srdce Božím slovom. Takže keď otvorím svoje ústa, tak to je to, čo z nich vyjde. Netrápim sa nad týmto alebo nad týmto. Naplnil som sa Božím slovom. A tak sa nemusím trápiť o to, že čo zo seba dostanem. Keď otvorím ústa, vždy zo mňa vyjde Božie slovo. Z takéhoto druhu rozmýšľania bol úplne šokovaný. Netvrdím tým, že si nerobím poznámky. Mám tu celý manuál, ako môžete vidieť. Ale vy už viete, že ho nepoužívam. Ale je tu, keby som ho potreboval. Je to taká bezpečnostná poistka.
V tú noc sme začali kázať. A moja dcéra ležala v nemocnici. Išiel som kázať. A môžete hádať, o čom som kázal. Téma večera bola nedotknuteľný. Ako byť nedotknuteľným. Ako žiť tak, aby sa vás diabol nemohol dotknúť. Tak, aby ste boli úplne chránení Bohom. Povieš, ale dcéra ti ležala v nemocnici. Ale to ešte nemení Božie slovo. Tak som sa postavil a kázal. A ukazoval som v Božom slove, ako sa vás nepriateľ nemôže dotknúť, ak budete robiť zo pár jednoduchých vecí. Na konferenciu boli pozvaní aj iní kazatelia, a tak keď začali oni kázať, tak so ženou sme išli do nemocnice, aby sme navštívili našu dcéru. Vzali sme so sebou zo pár mladých ľudí, ktorých naša dcéra poznala. Všetci sme sa zhromaždili okolo jej postele. Kládli sme na ňu ruky a prikazovali sme jej telu, aby bolo uzdravené. Dcéra mala veľmi intenzívne bolesti. Bolo pre ňu úplne nemožné, aby sa čo je len postavila, aby išla na záchod. Ale my sme sa modlili a kládli na ňu ruky a povedali sme jej, rob to, čo si predtým nemohla robiť. Takže sa tak pomaly sklzla z postele a postavila sa pri kraji postele a začala pomaličky kráčať. Bolo nemožné, aby chodila so zlomenou panvou, pretože telo teraz nemalo vnútri žiadnu oporu, aby mohla chodiť. Ale izba bola malá, takže sme potrebovali viacej priestoru. Tak sme otvorili dvere, ona vyšla nimi von a my sme ju nasledovali po chodbe. Boli sme blízko nej, s vystretými rukami smerom k nej a hovorili sme v mene Ježiš. Telo, funguj tak, ako máš. Buď uzdravené, silné a živé. V mene Ježiš. Kráčaj, kráčaj, kráčaj. A dcéra chodila hore-dole. Zdravotná sestra, ktorá ju mala na starosti, vedela, že nemôže chodiť. A jeden z tých mladých mužov, čo boli so mnou, mal videokameru a začal to celé natáčať. A keď ju tá zdravotná sestra videla chodiť, tak od úžasu otvorila ústa a nevedela tomu uveriť. Potom tam chvíľu stála a povedala, oh môj Bože. A my na to, áno. Potom odišla. Bola potom z toho dosť nervózna a hovorila o tom druhým zdravotným sestrám. Aj tie sa potom prišli pozrieť a začali hovoriť mojej dcére, choďte do postele, vy by ste predsa nemali chodiť. Je nemožné, aby ste chodili. Dcéra im odpovedala, ale ja chodím. Urobili jej ďalšie rentgenové snímky
Panva bola pokope, perfektne uzdravená. Celá konferencia prebehla normálne, nič sme nezrušili ani nepreskočili a to posolstvo, čo som tam kázal, bolo jedno z najmocnejších posolstiev, ktoré som kedy kázal. Pretože vás učí, ako žiť tak, aby sa vás nepriateľ nemohol dotknúť. Nepriateľ je ako mafia. Ak nemôžu dostať vás, tak sa pokúšajú dostať vaše deti. Ak nemôžu dostať vaše deti, tak sa pokúsia zabiť zvieratá, čo máte doma. Vždy sa vás snažia nejako zasiahnuť. Ale musíte sa naučiť, ako ochraňovať svoju rodinu, blízkych, veci, ktoré vám patria, celý svoj život. Si pamätám na to, čo robila mama. Žili sme vonku na vidieku, nie vždy, ale väčšinou. A občas tam prišlo tornádo. Mama vždy vyšla do predzáhradky, pozerala sa na to tornádo, dupla si nohou a povedala, nie, neurobiš to. Ty sa nedotkneš toho, čo patrí nám. A videli sme, ako tornáda buď mizli, alebo ako sa rozdelili na dve a obišli náš dom. Toto sme robili celé roky. Vždy, keď idem na cesty po Spojených štátoch, tak sú ľudia, ktorí chcú cestovať so mnou a niektorých si beriem so sebou. Raz sme sa pripravovali na cestu niekam, kde sme mali mať zhromaždenie. A tí ľudia sa pozerali na predpoveď počasia. Predpoveď počasia znela, že tam bude veľmi zlé počasie, plno búrok. Keď sme sa začali chystať, tak som to videl. A povedal som nie. Lebo keď bude zlé počasie, ľudia neprídu. Keď to vyzerá vonku zle, kresťania zostávajú doma. Preto budeme mať dobré počasie. V mene Ježiš. Pretože toto posolstvo je príliš dôležité na to, aby ho kvôli troche dažďa niekto nepočul. A tak všade, kam ideme, tak teraz mám už reputáciu. Išiel som raz na jedno miesto, kde predpovedali, že celý týždeň tam budú búrky a zlé počasie. V tom meste, kam som išiel, býval jeden človek, ktorého som poznal. Do toho dňa, kedy malo začať naše zhromaždenie, celé dni boli silné dažde až do noci pred našim zhromaždením. Ale v deň, kedy zhromaždenie začalo, bola všade krásna modrá obloha a môj priateľ mi volal po telefóne. Povedal, Curry, ty si pricestoval už včera v noci, že je to tak? Povedal som, áno. Aha, myslel som si. Pozeral som sa von, prestalo pršať a tak som povedal žene. Curry prišiel do mesta. Cez Boha máte oveľa väčšie schopnosti, než by ste si vedeli predstaviť.
Môžem vám povedať jedno tajomstvo, než sa vrátime späť k manuálu? Aj keď hovoríte áno veľmi nesmelo, ale aj tak to idem urobiť. Pozrite sa do Efežanom 3. kapitoly. Verš 20. Now unto him that is able to do exceeding abundantly above all that we ask or think, according to the power that works in us. Tomu však, ktorý môže nad toto všetko učiniť o mnoho viac, ako prosíme alebo rozumieme, a to podľa moci, ktorá pôsobí v nás. Som dostatočne jednoduchý človek na to, aby som si prečítal verš a veril mu. To sa volá viera. Je to takto jednoduché. Všimnime si, čo tento verš hovorí. Každý verš hovorí o dvoch veciach. Hovorí o tom, čo hovorí, a hovorí aj o tom, čo nehovorí. Pamätajte si to. Tu sa hovorí tomu, ktorý je schopný, ktorý môže. Kto je schopný? Boh je schopný, Boh môže. Ježiš je schopný. Duch Svätý je schopný. Keď vám Duch Svätý prinesie schopnosti, Skutky 1:8, ak vám prinesie schopnosti, tak potom je schopný. Takže tomu, ktorý je schopný robiť čo? Neobyčajne viac, nezrovnateľne viac, rozumiete? Nie len veľa, hojne. Hojne znamená viac než dosť. On je schopný urobiť viac, než je treba. On je schopný urobiť nesmierne viac, než čo si my prosíme, alebo čo si myslíme, rozumieme. Tu je problém. Myslíte si, že Boh môže urobiť len to, o čo ho prosíte, alebo čo si myslíte, že môže urobiť? Váš ľudský mozog nedokáže pochopiť, obsiahnuť celú veľkosť Božiu. Nemôže pochopiť celého Boha. Ak by Boh mohol robiť len to, o čo ho prosíte, alebo čo si myslíte, že by mohol, tak potom je vždy obmedzený, limitovaný vašim rozmýšľaním. To je dôvod, prečo nevidíte niektoré zázraky. Nedokážete premýšľať o zázraku. Rozmýšľať znamená uvažovať nad tým, pochopiť to. Ak by ste to dokázali pochopiť, tak to nie je zázrak. Zázrak presahuje bežné ľudské uvažovanie.
Takže ak si myslíte, že všetko musíte rozumom pochopiť a obmedzujete Boha len na to, čo dokážete pochopiť, tak nikdy neuvidíte zázrak. Uvidíte len to, že občas budete mať šťastie, že sa niečo podarí. Ľudia sa budú na vás dívať a hovoriť, vy máte také šťastie. Vy viete, že to je Boh, ale nie je to viac, ako myslíte alebo prosíte. Uvedomujete si, že Boh je väčší než to, o čo ho prosíte alebo na čím uvažujete. Takže ak chcete zázrak, tak nemôžete ten zázrak spôsobiť premýšľaním. Nevytvoríte zázrak tým, že všetkému porozumiete. Jediný spôsob, ako získať zázrak, je to, že musíte veriť takémuto zázraku. Nemôžete hlavou vytvoriť zázrak. Nemôžete vymyslieť zázrak. To je dôvod, prečo vidíme len tak málo uzdravení a takých malých. Množstvo uzdravení, ktoré vidíš, je úmerný množstvu zázrakov, ktoré si viete predstaviť. Možno aj kvôli tomu ste sem prišli tento víkend. Chcete, aby som vám vysvetlil zázrak tak, aby ste ho dokázali vymyslieť alebo pochopiť? Možno, že kvôli tomu ste prišli vy. Ale ja som neprišiel kvôli tomu. Ja som vás prišiel presvedčiť, aby ste dôverovali Bohu. Aby ste mali vieru v Boha. Aby mohol robiť nesmierne viac, než to, o čo ho prosíte, alebo čo mu rozumiete. Chcem, aby ste vyšli zo svojej hlavy a vošli do jeho mysle. Chcem, aby ste vyšli zo svojho rozmýšľania a kráčali v duchu. A aby ste boli schopní veriť Bohu za nemožné veci. Aby ste boli schopní veriť Bohu za zázraky. Chcem, aby ste si urobili krabicu a vložili Boha do nej. Urobte krabicu a vložte tam Boha. A potom vám chcem ukázať, ako tú krabicu rozbiť. Aby ste si uvedomili, že Boh je väčší než vaša krabica. Že nedokážete obsiahnuť Boha. Mať ho v teologickom boxe. A aby ste dovolili Bohu, aby robil nesmierne viac, než vy myslíte alebo prosíte. Mám vám povedať, ako sa to robí? Dobre. Tu sa nachádza to tajomstvo. Poďme si to ešte raz prečítať. Tomu však, ktorý môže na toto všetko učiniť nesmierne viac, ako prosíme alebo rozumieme. Čo obmedzuje Boha? Čo dovoluje Bohu, aby robil to, čo chce? Čo umožňuje Bohu, aby robil o mnoho viac, než prosíte alebo rozumiete? Vždy majte na pamäti. Čítajte celý verš. Čítajte ho pomalšie, podrobne každé slovo. Takže poďme si to prečítať. Lebo som zastal v polovici verša. Zvyšok verša hovorí toto. A to podľa moci, na základe moci,
ktorá pôsobí v nás. Ako Boh môže robiť viac, než ho prosíte, alebo než rozumiete? Na základe moci, ktorá pôsobí v nás. Všimnite si, že Boh je schopný robiť o mnoho viac, ako prosíme alebo rozumieme. Ale len podľa moci, na základe moci, ktorá pôsobí v nás. A teraz. Aká moc pracuje v tebe? Moc Ducha Svätého. To je moc, ktorá pôsobí vo vás. To je moc, ktorá vo vás prebýva. Vo vedeckej terminológii existuje také niečo ako potenciálna energia alebo sila a realizovaná, uskutočnená energia alebo sila. Potenciálna energia znamená to, ako veľa energie môže byť vytvorenej, vygenerovanej. To je horná hranica. Realizovaná energia hovorí o skutočnom množstve energie, ktorá je práve vyrábaná. Takže na chvíľu si o týchto dvoch pohovorme. Potenciálna energia. To je Duch Svätý vo vás. Aký veľký potenciál má? Existujú tam nejaké obmedzenia? Hovoríme o tom, ktorý stvoril všetko, čo vidíme. Hovoríme o tom, ktorý vzkriesil Krista z mŕtvych. Keď bol Ježiš vzkriesený z mŕtvych, Biblia hovorí, že v tom istom čase boli z mŕtvych vzkriesení mnohí starozákonní svätí, ktorí chodili po meste a rozprávali sa s ľuďmi. Chcem, aby ste si uvedomili, čo sa stalo, keď bol Kristus vzkriesený z mŕtvych. V Japonsku cez druhú svetovú vojnu Spojené štáty zhodili dve atomové bomby. Môžete ísť do Japonska a vidieť tam dôkazy toho, že tie bomby tam boli zhodené. Majú tam epicentrum výbuchu, to znamená presné miesto, kde tie bomby explodovali. A ešte 70 kilometrov odtiaľ. Bolo vidieť na kameňoch a stenách tiene ľudí, ktorí tam v okamihu výbuchu stáli. Žiara výbuchu bola tak silná, že steny fungovali ako fotografické platne. A to bolo 70 kilometrov od výbuchu. Predstavte si, aké to muselo byť v mieste explózie. Aká žiara tam musela byť. Toto sa stalo v deň, kedy Ježiš bol vzkriesený z mŕtvych. Ten istý duch, ktorý vzkriesil Ježiša z mŕtvych, je vo vás. Biblia hovorí, že Ježiš je vzkriesený z mŕtvych Božím duchom.
Duch Boží tam vrazil, explodoval tam. A bola to tak obrovská demonstrácia moci, že nie len, že vzkriesila Ježiša, ale jej dopad bol široko ďaleko tak veľký a bolo v tom tak obrovské množstvo života a moci, ktorej epicentrom sa stalo Ježišovo telo, že to vzkriesilo mŕtvych na kilometre od Neho. Len prebytok, zvyšok, len zvyšok, prebytok tej moci vzkriesil tých mŕtvych. A nie len jedného, ale mnohých. Rozmýšľajte nad tým. Keď Ježiš vzkriesil Lazara, prečo si myslíte, že povedal: Lazar, poď von? Lebo keby povedal len: poď von, tak každé mŕtve telo na celom cintoríne by ožilo. Musel presne povedať, čo myslí. Pri naimskej vdove to nebolo tak, že by len tak išiel okolo a povedal: mŕtvý, vstaň, lebo by ožili ľudia naširoko od neho. Povedal: mladý muž, tebe hovorím, vstaň. Prečo? Musel byť veľmi konkrétny. Keď skriesil Jairovú dcéru, povedal: Talita kumi. Dievča, hovorím ti, vstaň. Presne vždy určil, komu to hovorí. Je to tak? Vždy. Prečo? Lebo vedel, že keby to nepovedal konkrétne, tak by ožili tiež všetci okolo. Toto je potenciálna energia Ducha Svätého. Ježiš povedal: nie som to ja, ktorý konám tieto skutky, ale duch môjho Otca, ktorý je vo mne, ten koná tie skutky. Je to tak? A je to ten istý duch, ktorý je vo vás. Snažím sa vám tu názorne ukázať, aká potenciálna energia je vo vás. A to som sa ešte nedostal k hraniciam tej moci. Ukazujem vám tu len zo pár príkladov. Ale Biblia nehovorí v 3. kapitole Efežanom na základe potenciálnej energie, moci, ktorá vo vás pôsobí. Hovorí na základe moci, ktorá pôsobí vo vás. Chcem, aby ste sami seba preskúmali. Môžete sa pozrieť na seba a povedať: moc, ktorá pôsobí vo mne, moc, ktorá sa uvoľnila do môjho života, je rovná potenciálnej moci, energii, ktorá je vo mne. Nemyslím si, že to tak ešte je. A kvôli tomu som tu aj ja. Aby táto potenciálna moc, energia fungovala vo vašom živote.
Vy sa snažíte zamerať na uzdravenie. Je to dobrý začiatok. Ale ja tu hovorím o moci, ktorá nielenže uzdravuje, ale dokáže robiť nesmierne viac, než prosíme a na čo si dokážeme pomyslieť. Ako spôsobím, aby táto moc začala pracovať vo mne? Chcem, aby pracovala, nie len, aby tam prebývala. Boh nám to hovorí jasne. Budujte sa vo svojej najsvätejšej viere tým, že sa budete modliť v Duchu Svetom. To je jedna časť procesu. Druhá časť je to, keď vyznávate to, čo Božie slovo hovorí o vás. Kto ste vy v Kristovi? Kto je On vo vás? Čo môže urobiť cez vás? Musíte to hovoriť Bohu, musíte to hovoriť diablovi a musíte to hovoriť aj sebe samému. Musíte byť schopní hovoriť tieto veci s plným presvedčením a nechať tú moc, ktorá je vo vás, aby začala pracovať. Boh povedal Jozuovi, aby sa Božie slovo nevzdialilo od jeho úst a aby ho neustále hovoril a meditoval nad ním dňom aj nocou. Nepovedal, aby meditoval nad televíznymi programami. Povedal, medituj nad Božím slovom. Musíte nad tým meditovať, modliť sa v jazykoch, hovoriť Božie slovo a žiť tak, ako máte žiť. A ako to budete robiť, tak realizovaná sila sa začne stávať potenciálnou silou. Bude rásť. Existuje jedna veľmi jednoduchá metóda, ako začať. Nepokúšajte sa byť príliš konkrétny, presný, keď sa modlíte za chorých. Poviem vám na to jednu analogiu. Zoberte si mladého človeka, ktorý práve vyšiel zo strednej školy. Dajte ho do armády a nech je tam trénovaný, dajme tomu, po dobu jedného roku. Potom mu dajú odpalovacie zariadenie a povedia, otočíte týmto kľúčom, stlačíte tento gombík a týmto spôsobom vypálite raketu, strelu. Na čo je tá raketa zacielená, zmizne. Nie je treba dlhý tréning na otočenie kľúčika a stlačenie gombíka. A celé mesto môže jednoducho zmiznúť. Ale potom máte ostreľovačov. Viete, ako dlho trvá tréning ostreľovača? Trvá to roky a roky, kým je ten človek naozaj dobrý v tom, čo robí. Keď ostreľovač stlačí kohutík, tak jeden výstrel znamená, jeden človek mŕtvy. Používa na to jeden ukazovák, aby stlačil spúšť. A jeden človek zomrie.
одно нажатие человека нет. Takes years to do that. А трва то целые роки, ким са то научи. Another kid, another young person. Другой молодой. А тен другий молодий человек. Pushes a button. Один. Теж použije jeden prst a stlačí gombík. A celé mesto zmizne. A pritom je na to vytrénovaný rýchlo. Veľká energia na jednej strane, zameraná energia na druhej strane. Dnes väčšina kresťanov chce byť ostreľovačmi. Chcú byť trénovaní celé roky, aby boli schopní nájsť tento maličký problém a vyriešiť tento problémik. Ježiš nebol ostreľovačom. Ježiš stláčal gombík a všetky problémy jednoducho zmizli. Prestaňte sa pokúšať byť ostreľovačmi. Máte vo svojom vnútri atomovú energiu. Ak budete chcieť byť ostreľovačom, musíte sa naučiť veľmi presne mieriť. Ale ak máte atomovú bombu, nemusíte tak presne mieriť. Ak atomová bomba padne hocikde v určitej oblasti, tak problém je vyriešený. Máme v americkej armáde takéto porekadlo. Neexistuje taký problém, ktorý by dostatočné množstvo výbušnín nevyliečilo alebo nevyriešilo. Значит, нет проблемы, если не достигнуто вот этого вот взрыва, да, то есть после этого взрыва уже нет никакой проблемы. You don't call the Marines. Не заволате наморную пехоту. Морскую пехоту. Unless you want something broken and tore up. Ak nechcete, aby niečo nebolo rozbité a zničené. Pretože oni sú dobrí práve v tomto. Navy SEALs, they come in, you never know they were there. Keď zavoláte špeciálne jednotky Navy SEALs, tak ani neviete, že tam boli. Navy SEALs are the scalpel. Navy SEALs fungujú ako skalpel. Marines are the hammer. Ale námorná pechota funguje ako kladivo. Odbojný molotok. You can be an expert. Môžete byť odborníkom, alebo môžete byť efektívnym. Jesus didn't have to be specific. Ježiš nemusel byť veľmi presný, konkrétny. Čím s väčšou mocou pôsobíte, tým menej konkrétnejší, presnejší musíte byť. Čím musíte byť konkrétnejší, presnejší, tak tým pôsobíte v menšej moci. Preto začnite zoširoka, všeobecne. A potom to začnite zužovať, ak je to treba. Jednoducho povedzte tomu, aby to odišlo. A vedzte, že je to ako so psom. Musí vás to posluchnúť. Musíte si uvedomiť toto. Rímsky stotník povedal toto. Ja rozumiem autorite. Keď porozumieš autorite, tak budeš poznať vieru. Budeš jej rozumieť. Generál očakáva to, že ho ľudia budú poslúchať. Nie je prekvapený tým, keď ho ľudia poslúchajú. Mnohí z vás, ak by ste sa modlili za chorých a tí by sa uzdravili, tak by ste boli šokovaní. Boli by ste prekvapení. A ak je toto váš prípad,
Tak to možno ani nebola vaša viera, čo to urobila. Viera nie je nikdy prekvapená. Viera očakáva to, že ju budú poslúchať. Keď rozumiete autorite, tak tomu rozumieš a očakávaš, že ťa budú poslúchať. Raz som odchádzal z Dallasu a mal som v aute plno detí, svojich detí a aj ich priateľov. Išli sme von z mesta a videli sme, že tam bola havária. Premávka na ceste bola zastavená, bolo tam plno zmetku. Vyšiel som von, aby som videl, čo sa deje. Nebol tam žiadny policajt a ľudia sa snažili zistiť, čo majú vlastne robiť. Tak som s autom zašiel na kraj cesty. Všetkým v aute som povedal, aby tam čakali. A išiel som priamo tam k nehode. Autá sa tam vyhýbal jeden druhému a snažili sa výjsť von. Pozeral som sa na tú situáciu. Vykročil som a začal som ukazovať. Toto auto zastaň. Tamto auto choď. Ty choď. A zase ty zastaň. A tí ľudia ma poslúchali. A tak sa nám podarilo vyprázdniť to miesto. Premávka sa zase normálne obnovila. A vtedy prišiel policajt. Keď prišiel, ja som ešte stále riadil premávku. Povedal mi, v poriadku, ja už to preberiem. Povedal som áno. A spýtal sa ma, z ktorého okrsku som. Myslel si, že som policajt. Povedal som mu, že nie som policajt. A bol prekvapený. Ale ľudia, čo tam boli, ma poslúchali. Prečo? Pretože som očakával, že ma budú poslúchať. Tým, že som jednal s autoritou. A to dokonca s autoritou, ktorú som ani nemal. A aj tak ma poslúchali. Jedno auto sa pokúšalo ísť ďalej. A ja som mu to nedovolil, pretože ešte nebol na rade. Pokúsku sa posúval ďalej a ja som stále mieril na ňo prstom a ukazoval mu, zastaň. Ale stále sa posúval dopredu. Zas som mu ukázal, stoj. A on sa zase kúsok posunul dopredu. Nechal som ísť iné autá a ten človek sa dostal priamo proti mne a stále sa posúval vpred. Tresol som mu po kapote, namieril som na ňo ukazovákom a ukázal som mu, ty zastaň. Nechal som ho čakať, kým vedľa neho neprešlo 25 aut. Prečo? Pretože mám autoritu. Všetka autorita na nebi a na zemi bola Bohom daná Ježišovi. Ja mám jeho meno. Mám autoritu. Aj vy máte autoritu. Máte potenciálnu moc. Je čas, aby ste si uvedomili, akú moc máte v sebe. Aby Boh mohol robiť ďaleko za to, než si myslíte. Neobmedzujte Boha len na to, o čo ho žiadate. Neobmedzujte Boha tým, ako ďaleko dokážete myslieť. Nech Boh vo vás žije vo veľkom. Dovolte mu robiť veci, ktoré sú oveľa väčšie, než by ste si mysleli. A keď sa ľudia spýtajú, ako ste to spravili, poviete, neviem. Ja som ho nechal, aby vo mne pracoval a veril som, že to dokáže.
A keď to môžete vy, tak to budú môcť aj oni. Amen. Postavte sa. Povedzte toto so mnou. V mene Ježiš som to, čo Biblia hovorí, že som. Môžeme robiť všetko, čo Biblia hovorí, že môžem. Biblia to hovorí a ja tomu verím. A pretože tomu verím, tak to hovorím. Hovorím k horám. A oni poslúchajú. Hovorím k telám a oni poslúchajú. Hovorím k chorobe a ona poslúcha. Hovorím k démonom a oni poslúchajú. Hovorím k systémom ekonomiky a oni poslúchajú. Hovorím v mene Ježiš na základe Božej vôle a Božieho slova, že Ukrajina bude prosperovať. Ukrajina bude svetlom. Ukrajina bude reprezentovať Božiu slávu. A svet uvidí, ako Boh môže zmeniť Ukrajinu. Priniesť prosperitu a zaopatriť ochranu v mene Ježiš. Vyhlasujeme prosperitu, ochranu, zdravie, život pre Ukrajinu. V mene Ježiš. V mene Ježiš. V budúcnosti sa ľudia budú pozerať späť a povedia, toto je týždeň, kedy sa Ukrajina zmenila.